Dnes si ukážeme uvést kríž s kapsou, s novorodeniatkom. Máme k dispozícii naše novorodeniatko, ktoré bude mať zajtra 3 týždne, volá sa William, 4,5 kg. A ukážeme si tento kríž s kapsou s 2 typmi šatiek. Ukážeme si ho s fidelou, ktorá má 80 cm šírku a potom s elevilkou, ktorá má klasických tých približne 70 cm, aby ste videli, ako sa roluje vlastne ten golierik pri hlavičke. Takže najprv si predviažeme jednu šatku, potom si zoberieme bábätko, nájdeme si strečatky, jednou rukou si priložíme na prsia, druhou chytíme horný lem a ideme krížom cez lopatky a vedieme dopredu ponad plece. Stále držíme horný lem. Teraz si zriasíme celý pás šatky na rameno, aby nám nič netrčalo cez. Pustíme pás a to isté urobíme s druhým. Popod pážu, krížom cez lopatky a ponad rameno. Aby nám vzadu vznikol kríž. Teraz si opäť zriasíme druhý pás šatky. Pekne postupne, aby sme nemali nikde prekríženú. Vzadu máme kríž cez lopatky. Kapsu si rovnako zriasíme od hora dole. Mali by sme ju mať približne všade rovnakú. Spodný lem mám trošku dlhší, takže si ho idem stiahnuť. Spodný lem stiahujem vonkajším okrajom, rovnomerne. Vnútorný lem by som stiahovala vnútorným. Ten teraz nepotrebujem, čiže si ho natiahnem. Keby som mala príliš natesno kapsu, tak si ju vyslovene len potiahnem obidvoma smermi. Ja by som si ešte trošku stiahla. Dobre, ideme si pre bábätko. Priložíme si ho na svoju hruď. Aby sme zistili, v akej polohe chce byť, ešte si ho nedáme do šatky, ale jemne sa zakloníme a počkáme, aby si tie nôžky ono dalo do tej polohy, v akej chce. Môžeme mu pomôcť. Takže jednu ruku dáme pod jeho zadoček, pod kolienka, druhou držíme hlavičku. Teraz si dalo nôžky do tej polohe, v ktorej ich chce mať. Asi nám chce aj grcka trošičku. Tak, teraz ich má v tej polohe, v ktorej ich chce mať, čiže v tejto polohe mu ich necháme. Náš William dáva celkom naširoko tie nožičky, vaše bábätko kľudne si ich môže dať vyslovene pod seba, nechajte to na ňom. Keby sa vám nedarilo dať ho v stojacej polohe, vo vertikále na seba, aby ste videli, v akej polohe má tie nôžky, tak si kľudne sadnite aj na gauč a dostanete sa vlastne do takej pololežatej polohy, bábätko sa na vás uloží, ako potrebuje a tie nôžky si tam dá. Pozrite sa potom po prípade do zrkadla, v akej polohe ich má a snažte sa to napodobniť. Takisto sa môžete napríklad odfotiť a snažiť sa napodobniť tú fotku. Dobre, teraz si ho teda môžeme takýmto spôsobom dať do tej kapsy, aby sme proste dosiahli toto rozkročenie. Viacej už by nerozkročil. Takisto keď budete dávať, zakapsovávať, čiže dávať tú látku medzi seba a dieťatkom, dávajte pozor na jeho pokyny. Keď nejak zaplače alebo budete cítiť tlak, jednoducho nerozťahujte ďalej tie nožičky, pretože ich ďalej rozťahnuť nedokáže. Je to naozaj veľmi individuálne. Dobre, dáme si teraz bábätko vysoko na rameno. Budeme vkladať. Istím ho jednou rukou, druhou podoberiem kapsu, chytím mu nožičky a vkladám ho donútra. Neťahám za tie nožičky, ale kontinuálne oboma rukami ho posúvam dole. Približne do tej úrovne, kde ho chcem mať. Teraz si vysmiem látku. Čiže niektorí si dávajú bábätko donútra tak, že chytia horný lem a takto sa snažia do tej kapsy dostať donútra. Môže sa im to samozrejme podariť, je to ale nevýhodné v tom, že nemáte takú kontrolu nad tými nožičkami. Môžu sa vám zaseknúť vo vnútri kapsy a dlhšie vám to trvá. Keď chcete rýchlejšie naviazať, tak je naozaj výhodné podobrať tú kapsu, obidve nôžky si istiť, prehnúť cez tú kapsu, pretiahnuť, dať si bábätko do polohy, kde ho chce mať, vtedy vyťahovať horný lem. Čiže horný lem v tomto prípade vyťahujem vysoko nad hlavičku, zakryjem mu dokonca hlavičku a spodným idem podsadzovať. Nožičky má v tej polohe, v ktorej chce mať, a ja len nahrnem látku medzi seba a neho.
Dávam pozor, aby opäť spodný lem siahal po podkolenú kostičku, aby nezakrýval aj lítko, pretože potom by som uťahala celú nôžku. Teraz môžem doťahovať. Ešte si ukážeme jeden spôsob, ako je jednoduchšie tiež podsadiť bábätko priamo v šatke. To tak, že spodný lem si utiahnem do tej polohy, kde chcem mať presne na brúšku. Čiže stiahnem si spodný lem aj na jednej, aj na druhej strane. Tu približne bude mať tým pádom zádoček. Teraz nechám si padnúť celý tento pás kapsy. Opäť si podoberiem kapsu, vkladám bábätko, ale teraz nevyťahujem horný lem, ale nechám ho si tam ako keby sadnúť. Tak. Teraz sa vám bábätko podsadilo samo, nemuseli ste sa o to vôbec snažiť. A teraz idem vyťahovať kapsu. Spodný lem zostane stále, už je v podstate ako keby zakapsovaný. Teraz vyťahujem. Môžem tomu trošku dopomôcť a idem zaťahovať. Nahmatám si, ktorý pás mám spodný, pretože keby som zaťahovala vrchný, tak spodný by sa mi potom ťažšie doťahoval. Čiže idem od vnútorného lemu, tu vidím pásiky, ktoré mi budú sťahovať farebnosťou a sťahujem od vrchu dole. Hlavičkovú časť, čo mám stiahnuté, prichytím si do ruky, stále ho istím jednou rukou. Stred sťahujem len naozaj veľmi jemne, pretože on tam musí mať dostatok priestoru na ohnutie toho chrbátika. Sťahujem. A keď prídem ku nožičke, tam zatiahnem trošku viacej, aby mal istenú tú nôžku. Tento pás mám dotiahnutý, chytím si ho a opäť istím bábätko. Doťahujem druhú časť, aby bol na strede. A opäť veľmi jemne ten stred, pretože tam už cítim, že ten už je napätý, aby mal dostatok priestoru na ohnutie. Dostanem sa k spodnému a opäť podporím tú nôžku. Nie príliš, aby tam zase dokázala cirkulovať krv. Keď som v tejto fáze, môžem bábätko pustiť a ešte si poprípade ponaprávať ten kríž, aby mi to bolo komfortné na chrbte. Vediem oba pásy popri ručkách, čiže po bokoch bábätka. Prekrížim a pri takýchto malinkých bábätkách nevediem, ako sa štandardne vedú pásy po podnôžky, ale ponad. Ponad, vzadu zauzlím na dvojitý úzol. Tak, môžem si napraviť bábätko po prípade, to urobím takým spôsobom, že sa prehnem. Dám sa do tej polohy, kde potrebujem, aby bol v strede, aby bol v osi. Ešte existuje jeden spôsob, že nemusíte viesť pásy ponad nožičky, keby ste sa tak necítili komfortne a mali pocit, že mu to tie nožičky nejakým spôsobom sťahuje, ale nesťahuje. Keď urobíte kríž pod tým zádočkom, urobíte jednu slučku, po prípade druhú, nestačí jedna a vediem ju po podnôžky a vzadu zaozlujem ešte raz. Tak, dvojitý úzol. Treba dávať pozor, aby sa nôžky nedotýkali týchto pásov, aby tam nedošlo k odrážaniu. Takisto ani takéto malinké bábätko nezakapsovávame celé z toho dôvodu, aby vlastne tá kapsa nerobila tlak na spodok nôžok. Pretože dieťatko ešte nemá vyvinuté tie klobiky a môže sa odrážať, keď sa napríklad začne hnievať, alebo sa začne jedovať, alebo dostane nejaký tónus do nožičiek a chcelo by sa odraziť. Nemalo by mať žiadnu plochu, od ktorej sa proste môže odrážať. Preto nôžky nedávame donútra. Keby vaše bábätko držalo nôžky vyslovene pod sebou, úplne na žabku, nie tak ako William, že ich rozkračuje, tak vtedy látka šatky nepôjde proste medzi vás a bábätko, ale pôjde medzi jeho rítku, teda medzi jeho brúško a jeho kolienka. Čiže medzi vami tam nebude vtedy látka, ale to vôbec nevadí, proste treba sa prispôsobiť tomu bábätku a nôžky mu určite nechať vonku. Teraz ešte čo s touto vrchnou časťou. Táto vrchná časť je dostatočne dobre zaistená, čiže mohli by sme mu nechať aj takto. Niektorým detičkám dokonca toto robí dobre, že im to nejakým spôsobom zakrie výhľad a lepšie sa im pritom zaspáva.
Alebo náš William to má dokonca tak rád, že na začiatku chce to mať takto zakryté a potom počase si chce s tou hlavičkou vrtieť. Čiže mu to len takto prehnem. Opäť má dostatočne istenú hlavičku, čiže netreba s tým nič viacej robiť. Niektorí tam dávajú do toho spodného okraja plienky. Ja by som to až príliš neodporúčala, pretože keď zožmolíte komplet celú plienku, vzniká vám asi takýto hrubý panel. Takáto hrubá trúbica, ktorú keď tam dáte, tak naozaj bábätko strašne stláča a obmedzuje ho. Veľa detičkám to vadí, napríklad náš William by to ani nezniesol. Čiže keby ste sa chceli viacej zaistiť a chceli tam dať napríklad plienku, tak ju nezrolujte celú, zrolujte napríklad iba štvrťku, alebo si z nej odstrihnite a zrolujete naozaj len veľmi, veľmi, veľmi tenký pásik, aby to vytvorilo len taký tenučký golierik. Ale ako hovorím, netreba absolútne žiadnu plienku dávať. Poprípade ešte môžete urobiť to, keď napríklad chcete vysávať, alebo budete vedieť, že sa príliš budete nahýbať, aby mala tá hlavička dostatočne veľkú oporu, zoberiete ten pás, ktorý je bližšie ku hlavičke a zaistíte ju. Teraz sa môžete prehýbať akokoľvek chcete, hlavička je dostatočne istená.